Fyzickou zdatnost nejlepších policajtů. Kaja, zleď za mě, ty obluda! Mají preveriť náročné testy. Máme byť vraj nadprímerný. Šéfo, ja už som od prírody nadpriemer, tak to očakávame aj od vás. A Skaja má malý problém. Karol, ja tie testy nezvládnem. Mám nohy ako Yeti. Je, pomoc, zabijte to, odrežte to, zakopte a nikdy to nenájdete. Jose zacíti. Špeciálny prímorský tabak Las Vaganas. Jej tak voní ako Vaganas. Jedinečnú príležitosť. To je biznis, čo? A to všetko za 100 000 eur. Profesionáli. V sobotu o 20:30 na Pluske.